Vlastne pokles morálky, korupcia je skoro úplne všade a na to sa už nedá pozerať doma. 10. februára sa v centre Dublinu stretlo takmer 80 Slovákov žijúcich v Írsku, aby protestovali proti kauze Gorila. Veľmi sa ma dotýka, čo sa doma na Slovensku deje a nie je mi to jedno. A myslím si, že ani my, Slováci žijúci v zahraničí, by sme nemali byť ticho a mali by sme ukázať, že nám to nie je jedno. Účastníci protestu v otvorenom liste vyzvali premiérku a prezidenta Slovenskej republiky, aby bola celá kauza prešetrená. Protest v Dubline bude mať svoje pokračovanie v sobotu 3. marca o 15. hodine pred slovenským veľvyslanectvom v Írsku. Mohol by si nám povedať, že prečo si vlastne dnes večer uprednostnil tento protest pred nejakým iným príjemnejším programom? Tak dôvod, kvôli čomu som sem prišiel, je vyjadriť nesúhlas kvôli situácii, ktorá sa momentálne deje na Slovensku. Sa plánuješ vrátiť domov alebo ostaneš žiť asi v zahraničí? Určite po tejto skúsenosti a situácii nie vôbec.